Na výstavi pod názvu Ľudze cíni, Rika Krevicovre i poda jedno čudovisko vyloženi Vladovo roboti, ktorí nastavali od 2017. roku po Nješka, a praktično to roboti, ktorí še nadoviazujú na jeho cyklus robotoch pod názvu Zapisy zo meteoroch, zo ktorýma sú na specifičný spôsob i poviazani. Dok som stvaral to tí roboti, ako šiku mne bolo, može budi podsvjesno, že bi to ti roboti na nejaký spôsob vyplivali. Pripada cyklusu HAD, znači, ktorý nastaval u zadnji deskelje roky i do teraz i vše ovo išće i dalje robim. Ali vecke, kad sam napravo jedan výbor robotoh, za storima sam konkuroval za toto výstavu, znači išće, oni sam konkuroval i umetnický sovit došli vodil, že by u 2020 roku tota výstava bola u tej Vojvodžanskej galerii predstavená. Jakoček vyplývalo, znači jako koncepcia, že by to mohlo tak, taká budzi názva. My tu máme, vidíme, znači i dajaké čudoviska, i dajaké podzemlje, i vulkány, i dajaké mitološki liki. Znači, imamo učitsko pokus, ktorý pravi jednu celost. Evo, i kad postavlja na vistava, mi teraz imamo tu veljo roboti, ktorí, znači, su potpisani samostojno, a oni, u stvari, od tih 10, 12, 15 robotov, ktorí su ovak še nahodze v jedno, prave jednu novu, znači, kompoziciju, jednu novu instalaciju, ktorá, znači, zaždáva jednu inšakú sliku. Toti roboti, ktorí predstavení novosadskej publiky, perširaše zjavujú na svojej samostojnej výstavi. Poteraz ich še mohlo vidieť jak časť vecej zajednických výstavoch po celej našej žemi, dze mali jem pozitívne kritiky.